Večer všetkým tu prítomným prajem. Dovolte, aby som vás privítala v dolnej časti na Kysle. Podruší Hámrok vítá vás základná organizácia Jednota dôchodcov, ktorá pre vás pripravila pašiangovú zábavu s pochovovaním basy. Náš program sa bude niesť. Prvý vystúpia naši hligonkári z Banskej Hodruši, potom pôjde hlavný program, v ktorom vystúpi folklórny súbor Kopaničiar, súbor Senior a ženy z Kyslej. Ak príde, tak ešte Lune do programu nám vystúpi aj Peťo Sliacký. Ja vás tu srdečne vítam a prajem vám veselú zábavu. Prišiel opýtať, či má všetko nachystané, ak by náhodou sa u nás zastavili. No ja mám všetko nachystané, len či si ty pálenvo pre nich pripravím. A tak pálenvo nech si donesú. Ale ešte to, aby nás vyhovárali po dedine, aký sme skúpi. Už ja neviem, tak prichystané máme. Dobrý, vítaj kmotra. Dobrý večer. Gazdina, doma si? Doma, len poďte ďalej. No, len ty si nám tu chýbala, len klebety nosí po dedine. A mladšia prišla. A ja reku, idem okolo opýtať sa, či nepôjdete babcu pochovať. A počúvaj ma, kde máš starýho? Jaj, toho mi ani nespomínaj, od rána ho nie je to. Ani statok nestačil nakrmiť. A ja len preto sa pýtam, lebo som ho videla. Mladenci si vykračuje hore dedinou, vyspevuje, no to je gazda. No prosím ťa, ten ti žiadnyho rozumu nemá. Keby sme ho poslali do pukánca pre rozum, on žiadny nedostane, lebo on je nemožný. Pašiankova sme prišli, pustite nás ďalej. Len poďte ďalej. Poďte ďalej. Dáva, že derešovanie sa zanecháva. Tým pádom sa prestáva byti a začína sa piti. S nami sa do ulic poverajte a robotovanie zanechajte. Komu to život dovolí, nech hráči byť s nami veselí. Thank you.
nám tu prítomným prajeme zdravie, šťastie, hojnosti. A keby aj chleba nebolo, slaniny, klobásy, či nebodaj pálenú chýbalo, Dolný Hamrach vždy veselo bývalo. Veď budem ešte aj dneska, nebojte sa. No tak dúfam, že volačo aj polejete, zádam volačo si prichystali. Som ja rádi, že ste prišli, že ste nás zastavili v tomto dome. Takže ďakujeme veľmi pekne. Kasa veselá, spievaj. Fašiak sa práve začína. Robota sa zakusuje. Krčme posedávať a popíjať sa prikazuje. Kto bude krčme nájdený, bude pochválený a pri našom bare bude vítaný. Aha. A čo naša menšina? Počuli sme, že tu dobrú slivovicu nalievajú. A že nie ste skúpi ako tá kmotra z hore z kopca. Tak poďme, lejte. Ale nekazni na nieka, kde na polejev, ani na nenaliala. Počiju, mange, počiju. Negi, amenge, roge, geor. Počiju, počiju. Počiju, počiju.
mali môj otec, moja mať. Môj otec, moja mať, dobre som si ešte. Ty chceli by ma vydať, a chlapci ma nechcú. Klobásky, kus slaninky, po vajíčku a ešte aj fľaštičku na cestičku. A verím, že na budúci rok sa opäť stretneme, keď nezavrete bránku. Ja v mene tohto domu a dvora chcem poďakovať všetkým, ktorí tu dneska učinkovali, nie len za účasť, ale aj mladú krásu, ktorú sme tu videli, aj staršiu krásu. Ale aj za vaše umenie. Yeah.